Svoju činnosť za rok 2015 vyhodnotili i Klub dôchodcov a Jednota dôchodcov v Novom meste nad Váhom, a to na výročnej členskej schôdzi. Tá sa už tradične konala v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska. Dozvedeli sme sa, aké podujatia absolvovali v minulom roku, ale i to, čo ich v najbližších mesiacoch čaká a neminie. Klub dôchodcov a Jednota dôchodcov majú za sebou rok plný kultúrnych podujatí, priateľských stretnutí, ale i zaujímavých aktivít. Členovia obidvoch spomínaných organizácií sa vždy najraz stretajú na výročnej členskej schôdzi, aby zhodnotili svoju celoročnú prácu. Inak tomu nebolo ani tento rok. Výbor klubu dôchodcov pripravuje každý mesiac akcie a podľa toho, čo nám vychádza na ten mesiac, sa riadíme. Všetky akcie, ktoré robí aj naše mesto, alebo Zväz protifašistických bojovníkov, tak prichádzame, aby sme podporili tieto akcie, nakoľko je nám to srdcu milé. Výročné členskej schôdze sa zúčastnila i viceprimátorka mesta Kvetoslava Hejbalová. Stretnutie s našimi seniormi je vždycky na veľmi dobrej úrovni. Teší ma, že sme tu spolu s nimi a samozrejme tá spolupráca s mestom by mala pokračovať stále ďalej, o čo si myslím, že sa snaží celé naše vedenie mesta na čele s primátorom mesta, pretože nech sú akékoľvek aktivity, my sme len šťastní, že nás pozvú a že môžeme sa týchto ich akcií zúčastniť. Seniori sa v klube dôchodcov stretajú každý pracovný deň, kde na nich vždy čaká zaujímavé podujatie. Či je to zdravotná gymnastika, joga, spevácky súbor zvonky, ale aj muži majú vlastné svoje aktivity, a to je hranie karát, najmä mariášu. Piatok patrí aj členom stolného tenisu a tí aktívnejší chodia aj na súťaže v rámci kraja alebo celoslovenské, a naši členovia prinášajú ďakovné listy, ale aj medaily z týchto súťaží. Dobré meno klubu dôchodcov a Jednoty dôchodcov robí i spevácky súbor Zvonky, ktorý sa každý rok zúčastňuje krajskej prehliadky speváckych súborov. Seniori i v tomto roku vycestujú za hranice mesta. My pôjdeme na rekreáciu do Nízkych Tatier. Zároveň Jednota dôchodcov so štátnou účelovou dotáciou poskytuje pre našich členov aj kúpele v slovenských kúpeloch, a sú to týždňové pobyty, ktoré teda ústredie Jednoty ponúka. Podujete seniorov sú vždy srdečné a plné optimizmu či elánu. A my sa už teraz tešíme, čo si pre nás členovia klubu dôchodcov a Jednoty dôchodcov pripravia v nasledujúcich mesiacoch. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.